Zber včelieho peľu a peľodajné rastliny. Pri zbere peľu netreba zabúdať na to, že je to potravina pre všetky včely. Peľ sa zbiera do peľochytov vtedy, keď kvitne najviac rastlín od jary do začiatku leta. Včelár umiestni peľochyt pri vchode do úľa. Na ňom sa pri prechode včiel jemne stiahne obnúžkový peľ nožičiek včiel. Takýto peľ treba hneď sušiť alebo zamraziť. Sušený peľ. Suší sa najlepšie pri teplote do 35 stupňov Celzia, viac nie. Najlepší je mrazený peľ, zostaňujú v ňom všetky živiny. Najlepšie peľodajné rastliny, stromy. Na jar sú to jednoznačne vrby. Vrby majú najkvalitnejší peľ včelej pastvy vôbec. Potom nasledujú ovocné stromy a ďalšie peľodajné dreviny. Z nich je veľmi významná lípa. Najlepšie peľodajné rastliny, byliny. Je ich veľmi veľa. Najlepšie je niektoré z nich vysadiť okolo úľov, hlavne liečivé rastliny. Tie včely milujú. Do peľochytu sa zbiera maximálne 30 až 50 gramov denne na úľ. Odporúča sa zbierať 2 dni v týždni. Musí ho byť dosť a treba ho zbierať tak, aby sa neohrozilo zdravie včelstva. Pre jednu osobu stačí nazbierať asi kilogram peľu na celý rok. Peľ sa zbiera len vtedy, keď včely nosia zjavné obnôžky, viditeľné ako peľové váčky na nožičkách. Peľ sa nezbiera, keď je včelstvo oslabené, je daždivo a chladno a včely nosia peľ len z jedného alebo 2 zdrojov. Od augusta sa už peľ nezbiera. Včely sa chystajú na zimu.